A ešte stále nepočujem nič? Teraz mi to... A kapela? A dám aj poslednú. V podstate ma napadá to príslovie, že daj niekomu prst a zoberajte celú ruku. Dali sme 3 pesničky v jednom mixe a chcú ďalšiu. Vidíš to? Aha, Čamorín, toto. Napadá ma jedna vec, pretože máme jednu skladbu naozaj, ktorá by tu bola vhodná, hlavne keď ste takto rozbehnutí. Druhá vec, ktorá ma napadla, máme tu nejakých oslávencov. Máme tu nejakého 60-tníka čerstvého, že? A máme tu možno aj ďalších, takže... Nech dvihnú ruky tí, čo sú oslávenci, ak sú tu nejakí, nech vidíme, takže či je tu viac. Tam je jeden, tu je, áno, tam toho sme videli. Tam je, dobre, tak máme ich tu zopár. Takže to môžeme venovať zároveň všetkým oslávencom túto skladbu, ale hlavne tým, ktorí sa neboja snívať, a ty môžeš povedať prečo. Dámy a páni, nebudeme už stále len staré veci, dáme novú, pretože my minulý rok sme urobili pesničku z Captain Jack, z Rednex, z 24/7, s Robertom Burianom a s Jurajovým starším synom Nikotínim. Chcete si ju vypočuť? No tak poďme na to, s 90. rokmi, ale my sme do tej pesničky dali aj také posolstvo, pretože tak ako v 86., keď sme začínali s kapelou, Juraj mal 11 rokov, ja som mal 15, sme snívali, že raz budeme v Čechách a na Slovensku známi, ten sen sa nám splnil. Tak sme potom snívali o tom, že by sme mohli spraviť pesničku so zahraničnými hviezdami z 90. rokov a podarilo sa nám to splniť a tú pesničku sme nazvali Show How Made You Are. Kde sme využili náš názov, Maduár, na to, že sme ho rozdelili na 3 časti, na Made You Are, a spojili to so sloganom, ako môj brat povedal, Show How Made You Are. To znamená, ukáž, aký si bláznivý, pretože naozaj každý, kto si chce plniť svoje sny, vždy tá prvá myšlienka, keď je, tak to okolie zareaguje tak, že ty si sa asi zbláznil. Áno. A musí človek v tom vytrvať tej idei, v tej myšlienke a musí mať určitú aj takéto bláznovstvo v sebe a hlavne odhodlanie a vytrvalosť na to, aby to dosiahol. No a my sme mali to odhodlanie a to vytrvalo zo svojimi sme zahraničných, oni povedali áno. Do pesničky sme dali choreografiu po vzore YMCA a my vám ju teraz ukážeme, môžete sa k nám pridať. A potom si to natočíme, ukážeme zahraničným, ako my na Slovensku sa vieme baviť. Ono to ide asi takto. Sleduj, Šamorín. Show the world how mad you are. No chytili ste sa, ani som vás nevyzval, teraz vás vyzvem, skúste spolu so mnou. Show the world how mad you are. A ešte keď sa pridajú aj viacerí a úplne na záver, tak to bude super ešte raz. Show the world how mad you are. Šamorín je pripravený, my sme pripravení. Ideme na to? Ideme na to so zvukom od Roberta Buriana, to bude znieť. Keďže zahraniční tu nie sú, samozrejme budete ich počuť zo záznamu, áno? Aby ste si nemysleli. Aj Nikotínyho, Jurajovho staršieho syna. Dámy a páni, Šamorín je Show how mad you are. Áno. Zvuk dobrý, vidím, že vás to už chytá. Tak to má byť. Áno, môže byť aj také, to sa mi páči. Pumpujme to tu, poď, pumpuj, Šamorín. Dáme trošku, napumpujeme to tu. Nech to ide. Ukážeme svetu, aký sme blázniví. Ukážeme svetu, že si vieme plniť sny. Nám sa to podarilo, určite aj vám. Veríme, že keď nie doteraz, tak po dnešnom určite. Ja už sa teraz na to teším, že si to tu spolu s vami zaspievame, takže chorošku viete? Poďme na to. You show the world how mad you are. Show the world how mad you are. Takže Šamorín, pripravíme ruky, ideme na to chorošku. Všetci viete, čo máte robiť. Captain Jack, Rednex, 24/7, show how mad you are. Show the world, what? Show the world how mad you are. Super. Show the world, just show the world how mad you are. Nikotíny. Jurajov starší syn. Šamorín. Omle. Sanária Fest. Takže ako sme to pumpovali, Šamorín?
Ako ste to pozdali, ako ste ukázali svetu, aký ste bláznivý. Super. Koročka je vaša, pesnička je naša. Ideme na to všetci spolu. Show how mad you are. I show the world how mad you are. A hýbaj. Show the world, just show the world how mad you are. Show the world how mad you are. Show the world, just show the world how mad you Poďme. Hop, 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 say hell, say hell. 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 A ideme na to. Show the world how mad you are. Show the world, just show the world how mad you are. Show the world how mad you are. Show the world, just show the world how mad you are. Show the world. Sorry. Ďakujeme pekne. Ďakujeme krásne ešte raz, to bol Maduár, prejme vám príjemnú ďalšiu zábavu. Ahoj! Ahoj! Sviastok! Bolo mi povedané, že spoločná fotka? OK, tak počkaj. Aha, no tak počkať, idem sa učesať. Šamorín, priprav sa. No ale počkať, čo také diery, dajme sa dohromady trochu, nie? Trošku tak, ako by Captain Jack povedal, keď bol s nami minulý týždeň na festivale. Tak, poďte pekne takto. Áno, viete, akože ruky hore musíme dať, hej, že všetci akože zábava bohovská, hej? Keď odpočítame 3, 2, 1, ideme na to, poďme. 3, 2, 1, hej! Dobre? Naďoniu, Kosoník Siepa, Ďakujem ďakujeme veľmi krásne. pekne. Užite si Ahoj! ešte večer. Ahoj! Ďakujeme veľmi pekne. Jeden obrovský potlesk poprosím našej hudobnej skupine Maduár.